My sme takí systematickí obidvaja, hej, čiže dali sme si normálne dokopy, čo nás baví, čo nás nebaví, v čom sme silní, v čom nie sme silní. Každý má svoje DNA, svoje vlastnosti a nejako to zaklaplo dokopy a na základe toho sme si povedali, že poďme touto cestou, tu je roadmap, ako na to ideme a to sme si nejako exekuovali a sme tu. Tak je to trošku také, že hej, no tak keď nie si SEO, tak to trošku ako zašteklí, hej, že ego, tak áno. Jasné. To, čo aj v technológii sme zažili, je to, že sme celkom rýchlo narastli a procesy samozrejme dobiehajú za tým všetkým. Hej. Čiže je to isté, ako keď ideš po diaľnici a reálne ideš 150 a diaľnica ešte neexistuje a ty ju popri tom staviaš. Dámy a páni, vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšieho podcastu z dielne SCR Shape Your Business. Mojimi ďalšími hostiami sú Pavol Kubán a Ľuboš Černý. Ahojte, vítajte. Čau. Predstavíme si vás aj trošku detálnejšie, pretože títo hostia vlastne stoja za spoločnosťou, ktorá aj vytvára tento podcast. Takže Pavol Kubán, founder, co-owner, CEO SCR Group. Neviem, či ešte niečo tam treba dodať. Nič mi netreba, ďakujem ti za predstavenie. No a Ľuboš Černý, a toto je možno aj tá podstata, pretože dnešný podcast bude práve na toto venovaný. Rovnako co-owner, CEO a CTO SCR Technologies. Tak. Už to tak je. Už to tak je vlastne viac ako rok. Dnes sa totiž budeme v tomto podcaste rozprávať o tom, ako nebrzdiť rast vlastnej spoločnosti a budeme sa rozprávať o tom, ako preniesť zodpovednosť a zároveň asi aj komplet vedenie spoločnosti na niekoho ďalšieho. Budeme sa baviť o tom, v akom momente sa na túto cestu odhodlať a vydať a budeme sa na detail rozprávať, aké to je pre oboch. Pretože vás tu mám oboch, takže bude to veľmi zaujímavá debata z pohľadu človeka, ktorý prenecháva túto pozíciu niekomu a z pohľadu človeka, ktorý na tú pozíciu nastupuje. Tak ešte raz vítajte. Čau, tešíme sa. Poďme na to. Budeme striedať. Pali, začneme možno tým, prečo, kedy a ako si sa rozhodol, že teda ideš z pozície CEO, neviem, nazvať to asi ďalej, alebo teda odstúpiť, vydať sa iným smerom a že prečo vlastne prišlo do momentu, že si povedal, idem nájsť človeka, ktorý to po mne preberie. Tak, ďakujem ti za túto otázku, ktorú som teda čakal. A ešte by som trošku upresnil možno aj ten začiatok, to predstavenie, že áno, posunul som sa zo spoločnosti, kde som SCR Technology, kde som bol na pozícii CEO. Teraz už tam CEO nie som, mám tam inú pozíciu, budeme sa o tom rozprávať, ale som áno šéfom celej skupiny, čiže len aby som vyjasnil, že prečo stále som CEO, aj keď nemám byť CEO. No a teda keďže v tom SCR Technologies, v tejto technologickej firme už teda CEO nie som, tak ako som k tomu teda dospel, bola otázka. No trvalo to pár rokov. My sme vystredali aj vo firme akože x konzultantov, tak bolo tam aj veľa múdrych ľudí, ktorí mi radili. No a ja som viac menej asi tak poviem môjho života si zvolil takú cestu, že asi nebudem mať jednu firmu, ale budem tých firiem mať viacero, lebo ma to proste bavilo, naplňalo. No a ako firmy pribudali a aktuálne ich je možno už zhruba aj viac ako 10, niekedy poviem, že okolo už do 15, tak proste som strácal definitívne fokus a vlastne aj kapacitne sa to nedalo stíhať. Čiže ja som tú firmu začal brzdiť. Čiže to bol asi taký hlavný input. A nič vlastne v tomto období, keď už som cítil, že som brzda tej firmy a tá firma asi bolo cítiť, možno, že aj začala stagnovať aj kvôli tomu, som nemal toľko času, už to nebolo 5 dní v týždni, bolo to menej dní v týždni, čo som sa tomu vlastne venoval, tak proste je to, myslím si, že rozumný a dobrý krok odozdať ďalšiemu človeku túto pozíciu. Ty si použil slovo aj ja vlastne, že ako nebrzdiť spoločnosť v ďalšom rozvoji. No a tu prichádzame možno, Ľuboš, k tebe, že vlastne ty si tiež spoluzakladateľ SCR. Všetkých určite zaujíma, aj to bola moja otázka skôr, než sme zapli kamery, keď sme sa chvíľku rozprávali. Jednak sa poďme baviť z tvojho pohľadu, ako si to vnímal a ako vlastne funguje ten board v takéto veľkej spoločnosti a ako fungovalo to rozhodovanie, že vlastne kto bude tým nasledujúcim. Kto je ten najlepší kandidát? Je to nejakým spôsobom, môžeme to nazvať demokraticky zvolené, nejak sa hlasuje, alebo koľko ste sedeli za tým stolom? A ako to prebiehalo? Ak viete ísť možno takto na detail, Ľuboš, poď. Tak tým, že sme spolumajiteľe viacerí, samozrejme, tak je to vždy rozhodnutie viacerých ľudí. Tá demokratická spoločnosť tam je, definitívne.
My sme voči sebe otvorení a transparentní, to znamená, komunikujeme si aj to A, aj to B, aj to pozitívne, aj to negatívne. Zvažujeme v podstate, či ten človek, ktorý to má viesť, má to DNA na to, aby to nejakým spôsobom viedol. Je v takej životnej situácii, aby dokázal v podstate mať veci upratané u seba doma, tak to nazvem, a vedieť sa sústrediť na rozvoj firmy ako takej, ale nielen firmy, tímu, obchodu, projektu, všetko okolo toho. Čiže vždy je to o tom, že viacerí ľudia si sadneme a začneme sa baviť a diskutovať. Zvažujeme rôzne možnosti a na základe toho potom padne rozhodnutie. Či je to hlasovanie, tak je to vždy nejaký konsenzus. Mm-hmm. No, padlo teda rozhodnutie, je to už teda, vieme povedať, rok stará vlastne situácia, kedy to rozhodnutie padlo, že Ľuboš, ty budeš teda novým CEO SCR Technologies. A ako si sa vtedy cítil? Poďme trošku do hĺbky, že ako si to prijal, ako teraz spätne vnímaš to obdobie a pôjdeme potom aj ďalej, že vlastne ako si sa toho celého zhostil. Jasné, tak v prvom rade to bola radosť, potom v druhom rade to bolo také, že aha, že vlastne čo sa ide udiať. Samozrejme je to veľký rešpekt voči tomu. Je to iné, alebo je to jednoduché možno, keď začínaš s firmou, kde ste 2, 3, 4 a dáš si nálepku CEO. Je to úplne iné, keď začneš na pozícii CEO v 2, 3, 4 človekovej firme, ako keď prevezmeš túto pozíciu už v zabehnutej firme. V našom prípade sme na trhu mali 10 až 12-13 rokov s tým, že je tu ensemble 30-40 ľudí, ktorí je súčasťou SCR Technologies, čiže tá zodpovednosť je definitívne na mieste. Tým, že som vo firme už nejaký ten piatok a poznám aj tie pozitívne, aj tie negatívne stránky veci, a treba to vedieť, prispôsobiť a zladiť. A to je veľká výzva aj pre mňa a veľká zodpovednosť samozrejme pre mňa. V tom danom momente si toto všetko, čo teraz vieš takto pekne definovať, si to aj vtedy uvedomil? Ani náhodou. Ja som taký človek, že treba robiť veci krok po kroku. Samozrejme, treba na niečom stavať, to bez debaty a tie skúsenosti treba mať, ale netreba vedieť, premyslieť všetky veci hneď na začiatku. Treba zvažovať tie riziká, treba sa pozerať na to v nejakom výhľade, v nejakom horizonte a tak som aj ja začal. Všetko samozrejme neviem, niečo bude nové, na niečom už tu vstávať viem, pretože mám niečo za sebou, ale akože tváriť sa, že viem, do čoho idem, úplne to klamal by som. Pali, aké boli tvoje očakávania? A čo si očakával od tohto kroku? Možno nie konkrétne očakávania od Ľuboša, od jeho nejakého performance, to k tomu sa ešte dostaneme, ale možno od toho kroku, že teraz idem prenechať to vedenie niekomu inému. Ako si na to pozeral? Tak ja som asi tam mal také dva pohľady. Jeden teda, čo sa stane s firmou a druhý, že čo sa stane so mnou. Mm-hmm. No a teda, čo sa stane s firmou, tak určite akože ja som trošku cítil v poslednej dobe, že ja som nedokázal už v tej firme ako keby byť prítomný úplne, čo už bolo cítiť aj na tých ľudí. Nedokázal som ich tam stretávať a rozprávať sa s nimi. Čiže ja čakal som, že tam bude nejaký, takto poviem, nejaký taký líder, nejaký pán, ktorý akože budú vedieť, že toto je ten šéf, ktorý tam s nimi žije. A to sa teda aj stalo, že to bolo jedno očakávanie. Druhé bolo teda, že tá firma naozaj akože nabere nejaký smer, na ktorý treba mať čas, energiu. A potom takisto som bral, že každý má nejaké vlastnosti, nie som aj najlepší, ani najhorší a akože viedol som to nejakým štýlom a proste prišiel teraz Ľubo a on to vlastne doplní. Presne sa mi páči, ako teraz povedal, tak on je taký step by step. Ja zase som taký presne, že vízia 10 rokov a proste chcem preskočiť 300,000 vecí. A to veľakrát tomu prospeje podľa mňa, že tej firme, že sa to proste zase zamení na inú stratégiu a teraz to pôjde chvíľku takto. Mm-hmm. Čiže to som očakával, no a potom ešte z tej mojej strany to poviem. No a u seba som teda čakal, že definitívne, keď už teda ten CEO nebudem, tak sa mi uvoľnia nejaké kapacity. A to musím povedať, že sa mi aj do určitej miery podarilo, lebo však možno prídeme k tomu, budeme hovoriť o technikách, ako sme to menili, to je plán celkom pekné know-how, ako sme dospeli k tomu. A určite som, myslím, že ušetril nejako. Že jednak ja som už mal trochu stres toho, že by som mal byť viac času. Pritom na mieste teraz ten stres nemám. Takisto trošku cítim, že mal som na krku viac aj výrobu, aj čísla, financie. Toto všetko mi opadlo. A niektoré meetingy som dokázal katnúť. Čiže určite toto si myslím, že sa naplnilo.
Ostaňme ešte pri tebe, aby sme uzavreli možno túto prvú tému vlastne tej výmeny a celého toho prvotného aktu, že ste sa začali o tom rozprávať, bola teda nejaká diskusia a tak ďalej a mal si teda nejaké očakávania. Ale kedy je správny čas? Môžeme taký tvoj pohľad, ten know-how zdieľať teraz. Kedy je správny čas, aby si vo firme CEO povedal, že už jednoducho to neviem tej firme dať to, čo som možno kedysi dával, možno pár rokov dozadu a potrebujeme niekoho, kto má a teraz môžeš povedať, čo by mal mať ten ďalší človek a kedy je ten správny čas si povedať, teraz už je to nevyhnutné, ak tú firmu nechcem zničiť. Tak dám teda ten svoj príklad osobný, čiže ja som si to povedal vtedy, keď som cítil, že nemám na to fokus, čiže neviem tomu dať 100%, si by mal dať 100%, ja som už teraz 100% nedával, čiže to je asi môj pohľad. Ale keby asi nenastala táto moja situácia, tak by som rozmýšľal tak, že asi by mal ten CEO odísť vtedy, keď možno už, ja neviem, nemá drive, nevládze, vidnie to na ňom, možno je vyhorený a taký poznám veľa akože ľudí z branže, aj z IT branže, ktorí reálne vlastne z týchto dôvodov išli ďalej a odstúpili sami, ale boli vymenení. No a potom ešte rozmýšľam, že môže nastať situácia, že ten CEO proste neperformuje. Nemá výsledky, tak ten CEO nemusí byť vždy majiteľ a pri väčších firmách vlastne to aj tak býva, že je oddelená majiteľská štruktúra, akcionárska od leadership, od vedenia. No a proste asi dostane pár nejakých upozorní, pár víziev a potom proste musí vymenený. Čiže toto ma teraz napadlo asi. Toto sú také nejaké ukazovatele. To sú z pohľadu teda času. Ano. A ešte sa vrátim k tej otázke mojej, teda, že a čo by asi mal mať? Aké sú tie nejaké charakteristické črty? Čo by ten následovník aj z toho pohľadu, čo si neočakával, ale čo jednoducho ste si možno aj pri tom borde povedali, že toto je to. Lebo Ľuboša sme počuli, on to pomenoval pekne, ale z tvojho pohľadu. No ja si myslím, že určite každá tá firma vlastne má nejaké, vlastne firma je o tom, že nie je to nejaký zluk freelancerov teda, ktorí môžu robiť cez video, že tam veľakrát cítiť, že ja si myslím, že to úplne narážne napríklad, že nefunguje, že tí ľudia by mali mať sebe bližšie a mali by mať medzi sebou nejaké DNA rovnaké, podobné, dá sa nazvať kultúra, čiže kultúra DNA. Čiže ja si myslím, že ten následovník by mal v sebe mať zakorenené, nakódované za tie roky, čo tam bol, alebo ak prišiel z externého prostredia, tak asi treba nejaký čas, aby bol podobný tej DNA kultúry, to si ja myslím. Ja narážam na to, že veľakrát, keď tak nebolo, tak strašne veľa príkladov poznám, že sa to rozpadlo, ak bol vymenený zase. Čiže DNA kultúra, podľa mňa jedna vec. No a potom ja si myslím, že definitívne by mal mať tu vlastne danosť byť vodcom tých ľudí, viesť, inšpirovať, motivovať, pomáhať. Mali by ho, nechcem povedať zbožňovať, ale mali by uznávať, mali by podľa mňa k nemu nejako akože zhliadať, že mu dôverovať, to je podľa mňa podstatné. Čiže má túto schopnosť a ja by som to ešte tak doplnil okrem toho, že klasika, 100% spoľahlivosť, iniciatíva by mala byť OCA, strategické myslenie a všetky tieto vlastne danosti. Tak ja by som ešte jednu vec dal, že ja si myslím, že CEO by mal byť akože z toho segmentu, v ktorom sa podniká. Že keď je to IT firma, tak ja si myslím, že tá IT firma má väčšiu šancu byť úspešná, keď ten človek je vykutý z IT. Toto je akože môj názor. Nie je to úplne vždy pravidlo, ale my sme to dosť analyzovali a ja si myslím, že tomuto sme dospeli, že ja som nebol nikdy programátor. Ja som dizajnoval, obchodoval, accountoval, projektoval, rozmýšľal o stratégii a tak ďalej, ale nebol som programátor. Veľa sa na mňa nalepilo za tie roky, za ten čas, ale neviem programovať. Kdežto kolega Ľubo, vyštudovaný programátor z Brna, architekt, tak ja si myslím, že takto je to správne, že mal byť z toho fachu. Luboš, ty si ako možno vnímal, keď sa vrátime k tomu bodu, čo vravel Palo, že sám seba hodnotil, že jednoducho už nevie tak performovať, alebo respektíve nevie tomu dať fokus, aby som ho citoval, nevie dať tej firme 100%. Vy ste to ako keby, alebo ty si to osobne nejako vnímal už tedy. Môžeš teraz trošku pošalať, že ste sa zhodli, že aj ty si mu možno povedal niekedy, že počuj, že dosť tu málo, že potrebujeme tie veci, ja neviem, zefektívniť, zrýchliť, viac ťa tu potrebujem a chceme ísť rýchlejšie rásť a teda. Akože tých aktivít, ktoré sa dejú vo firme je kvantum. Čiže logicky, keď človek rieši stratégiu, rieši víziu, rieši firmu z toho vrcholného pohľadu, tým menej času má na bežné veci, z bežnej rutiny na ľudí v tíme a podobne.
A to je niečo, s čím treba vždy pracovať do nejakej miery. Ako náhle toho času je menej a menej, tak logicky tieto veci idú do uzadia a človek je menej viditeľný vo firme. V nejakých momentoch to samozrejme bolo cítiť aj u nás a to bol jeden z motivátorov, prečo sme sa o týchto veciach začali vôbec baviť. Nevravím, že je to nejaký hlavný motivátor ani náhodou. Na druhú stranu vždy platí, že čím viacej tej energie ide do tej firmy, tak tým lepšie si myslím, že tá firma performuje. A u Palio naozaj platí to, že tie aktivity, ktoré má u seba aj kvantum. A nazvem to tak, že niekedy až megaloman možno, kde tých vecí je naozaj toľko, koľko je zvládnutelné možno pre 3 ľudí. A Pali aj s tou svojou energiou to dokáže zvládnuť a potom to je vidieť, že možno v tých niektorých veciach v rámci prevádzky a fungovania firmy samotnej je možno chýba. Hej. Čiže také nejaké debaty boli, ale to úplne bežné pri tom, ako sa firma vyvíja, proste rastie, vyskočí, sú také situácie, že ten človek reálne nemá šancu tam ustáť a byť tak hlboko ponorený. Jasné. Ty si sa nejako aj pripravoval špeciálne, alebo môžete nám teraz povedať ten postup, ako to vlastne prebiehalo od toho momentu, že ste teda si povedali, že máme tu identifikovaný nejakú situáciu, nechcem to nazvať teda problémom, hej, je tu nejaká situácia, ideme sa k nej postaviť. Máme tu teda človeka, ktorý to zoberie, je to Ľuboš a teraz, že čo nasledovalo potom? Že ty si sa nejako musel na to pripravovať? Bola tam nejaká fáza, že toho ako keby preberania a teraz môže aj konkretizovať, že ako to reálne boli tie dni za sebou? Ako v môjom prípade to nebolo úplne o tom, že prídem z inej firmy a teraz zistujem, ako tie veci fungujú a zoznamujem sa s tímom, s okolnostiami a podobne. Tým, že už s Palim robíme dlhé roky, tak sa poznáme navzájom a poznáme svoje silné a slabé stránky. Definitívne. Čiže povedali sme si, že poďme to skúsiť, poďme sa na to pozrieť, ako by to možno performovalo, keby tá zmena tam je a v tomto štýle. Povedali sme si, že je to proces, nie je to zo dňa na deň, nie je to tak, že zajtra sa zobudím a od zajtra fungujem ja alebo niečo podobné. A ten proces trvá, aby mal zmysel, aby naozaj mal zmysel, trvá možno rok a pol, 2 roky. U nás to bolo niečo podobné. Začalo to s myšlienkami, s diskusiami, s debatami, ako ísť na to a my sme takí systematickí obidvaja, hej, čiže dali sme si normálne dokopy, čo nás baví, čo nás nebaví, v čom sme silní, v čom nie sme silní. Každý má svoje DNA, svoje vlastnosti a nejako to zaklaplo dokopy a na základe toho sme si povedali, že poďme touto cestou, tu je roadmap, ako na to ideme a to sme si nejako exekuovali a sme tu. Ja som sa trošku chcel spýtať, že či vlastne tam akože ty eviduješ niekde v kalendári, že dobre, toto je day one, deň 1, že vlastne odkedy ako keby... Jasné, akože to sme si dali, to bez toho nejde. Čiže ten deň tam prišiel, ale nebolo to také, že sa zobudíš a zrazu sa niečo úplne totálne zmení. Už veľa tých vecí, možno takto načrtnem, že ako sme my k tomu pristupovali, že boli obdobia, kedy ten CEO jeden bol navonok, druhý bol keby dovnútra. Hej. To znamená, už v nejakých momentoch veľa tých kompetencií a veľa strategických vecí možno smerom dovnútra už prechádzali na mňa, ale možno CEO navon, stále Pali bol podstatne viacej ako ja. A nejako to tak postupne zaklaplo, až prišiel ten deň D, kedy sme si povedali, že OK, od tohto momentu ja preberám tieto veci, preberám zodpovednosť a mám na starosti riadenie firmy. Podkuli sme to potom samozrejme diskusiami s tímom. Máme taký pekný formát, voláme to CEO raňajky, ktoré sa dejú možno tak raz za kvartál, raz za 4-5 mesiacov, kde si komunikujeme dôležité informácie o firme. Čiže sme využili jeden takýto formát a tam sme si odprezentovali tieto veci ďalej do tímu. Sú nejaké aspekty, ktoré podliehajú tomu, že keď prichádza v takéto veľkej spoločnosti o 40 cca ľuďoch, ktorí prichádzajú spolu s výmenou v borde, ako je napríklad nejaké aj personálne výmeny, alebo jednoducho diali sa nejaké takéto aspekty aj u vás, akože v spoločnosti, že výmenou a týmto nechcem povedať, že transferom zodpovednosti, ale dialo sa niečo takéto interne vo firme? Myslím, že priamo asi nie. Ak nejakým spôsobom nepriamo do nejakej miery v nejakom čase, to už úplne neviem posúdiť, ale môže to byť jeden z faktorov samozrejme. Ale nemáme takéto feedbacky, že táto zmena by spôsobila ako keby nejaký odliv ľudí alebo nesúhlas s fungovaním spoločnosti ako takej. Poďme na výzvy, rast a tému cieľov. Asi ste si museli stanoviť nejaké ciele a teraz je otázka, a to je asi na oboch, tak môžeš, Pali, možno ty prvý a Ľuboš potom ty. Ako vlastne, aký bol proces nastavovania vízie, nastavovania cieľov pre spoločnosť v tomto období a následnom teda, hej? Že či to už si to nastavoval, Pali, ešte ty,
alebo vlastne ste si tu nejakým spôsobom spolu, alebo v istom momente si už začal tie ciele, nielen teda asi aj svoje, ale aj firemné nastavovať Ľuboš sám ty. Tak Pali, poď možno prvý. Tak ako Ľubo vravel, vlastne my sme už pár rokov vlastne tak spolupracovali na tom riadení. Ja som mal akože pozíciu CEO, Ľubo bol COO, čiže to bolo to taký CEO dovonku a COO de facto už dovnútra, čiže to už bežalo dlhšie a vlastne tie strategické veci už sme tých pár rokov robili spolu. A keďže ako Ľubo vravel sme systematicky, tak naozaj sme. A tam si myslím, že akože aj keď porovná rôzne firmy, tak nejaké know-how máme. No a akože my tu tie ciele a tú stratégiu nastavujeme teraz podľa takej techniky, aj sú rôzne prístupy, ale my to robíme cez Current Reality 3. A vlastne vy najprv si cez nejaké príčiny a následky vyskúmate, že kde sú problémy vo firme. Hej, je nejaký jeden problém asi, hej, že môže raz nestagnovať a tak ďalej. A keď to rozpadnete, vlastne tento strom týchto príčin a následkov na úplné elementy, tak dole vlastne vidíte, čo sa dá opravovať, čo to vzniklo. Niečo sú tak hlboké veci, ako ja neviem, že nesprávny človek na nesprávnej pozícii, alebo proste tento tu je a s tým jeho DNA nespravíme nič, ale zároveň chceme a tak ďalej. No a vlastne na základe tohto my sme si postavili zase Future Reality 3, čo znamená podobnou technikou sme to zase postavili z dola nahor, že cez tie elementy vlastne až tie ciele. No a takto to vlastne máme spravené. Čiže takto sme k tomu pristúpili, máme tam samozrejme nastavenú víziu, máme tam ciele, robili sme to spolu. No a možno, že akože je dobré povedať, že ja som vlastne z tej firmy akože úplne neodišiel, aj keď teda nie som CEO. A tú firmu neriadím, riadi to Ľubo a teda musím ho plne rešpektovať, tak stále keby na tých strategických veciach ako nejaký spolumajiteľ alebo teda z pozície chairman a sa rád podielam a pomáham. Čo asi tak. Ty si to, očividne teda asi ste to robili spolu, takže môže len doplniť asi odpoveďou. Áno, akože boli to spoločné myšlienky a ľudí, ktorí majú fakt, že priamy dosah na back firmy. Sme technologická firma softvérová, čiže do veľkej miery potom sa radi bavíme aj s ľuďmi, ktorí majú priamy dosah na našich klientov, na kvalitu riešení, na delivery spôsob a podobne. Čiže sú to veci, ktoré musia zaklapnúť dokopy, lebo nejak to nebude fungovať. Dôležité ale povedať to, že reálne tých nápadov a myšlienok, čo tam vzniká, je obrovské množstvo a treba si utriasť naozaj čo treba robiť v prvom, druhom, treťom, štvrtom kroku, lebo človek sa môže plne zahltiť tými informáciami, že ako to nastaviť, ako to riešiť. Tu práve, že skúšame alebo riešime to štýle, nazývame to, že stage. To znamená, je to nejaký prvý stage, prvé veci, ktoré nám vypadli z tej našej vízie, ako to chceme mať nastavené. Až keď tie splníme, tak až v tom momente sa vieme posunúť ďalej do druhého stageu, čiže také odomykanie postupné. Hej? Viackrát sa nám stalo, že človek sa zaletí tým, že má kopec nápadov, myšlienok, poďme toto, poďme tamto, ale zistili sme, že niekedy menej je viacej. Je to vidieť aj možno v nejakej obchodnej stratégii, v produktovom portfóliu, čo sa snažíme robiť, kde to, čo by sme radi robili, môže byť takéto, ale to, čo vieme dobre robiť, je takéto a to, čo chceme robiť, je možno takéto. Čiže to je tiež dôležité povedať si, že z Future Reality 3 proste vypadli naozaj tie kľúčové veci a tomu sa snažíme venovať. Je toto, čo si teraz vymenoval, niečo, čo si dal možno ako ty osobný cieľ alebo víziu, že na čom chceš pracovať, čo si možno videl alebo vedel si identifikovať, že jednoducho toto, ako to povedať, že Pali nemal kapacitu riešiť a toto si zobral, že OK, že týmto spôsobom chcem viesť firmu ja? Obchodná stratégia je tak dôležitá, že to je naša spoločná práca. Bez debaty Pali je ťahom tohto celého, čiže spolu to kreujeme, spolu to vymýšľame a snažíme sa to exekuovať. Niekde viacej Pali, možno niekde viacej ja. Ale spoločný menovateľ je, že fokusovať sa alebo smerovať to na to, čo nám naozaj ide. Hej. To je tá cesta, ako sa k tomu snažíme dostať. Si povedal veľmi peknú pred chvíľkou vec ohľadne tých stageov. Viete to bližšie rozdeliť, lebo to mi príde ako také možno dobrá rada, dobrý ako keby know-how, ktorý je zdieľateľný možno aj s inými, ktorí niečo takéto riešia. A ďalšie veci povedal, že menej viac. Čo si ty myslel? Myslel som to tak, že netreba byť oportunista a zobrať si všetky pekné, v našom prípade projekty, zaujímavých zákazníkov, zaujímavé nejaké realizácie, ktoré nám môžu niečo priniesť. Treba si vybrať to, čo vieme robiť a to,
to, čo radi robíme, samozrejme, a to, čo dokáže prinášať peniaze, sme firma, čiže vo finále treba spraviť projekty ziskovo, treba spraviť projekty tak, aby zákazník bol spokojný, aby tam bola relevancia návratov, v podstate financií z toho zákazníka, nejaká dlhodobá spolupráca. Čiže dostali sme sa do nejakého štádia, kedy sme si povedali, že toto nám ide, toto robíme efektívne, zákazníci sú spokojní a snažíme sa týmto smerom hýbať. Sem tam sa stane samozrejme, že príde nejaká zaujímavá myšlienka, či už na nejaký produkt, na nejakého pekného zákazníka a podobne, ale treba si už vedieť povedať, že OK, toto nie je cesta pre nás momentálne a do tohto momentálne nejdeme. Toto je aj tiež nejaký dôsledok alebo nejaká skúsenosť, čo máme z toho dlhoročného pôsobenia na trhu. Akože skúšali sme rôzne veci, skúšali sme rôzne svoje štýly produktov, ktoré by sme radi robili, ale je to veľmi, veľmi náročné. Treba mať ten čistý fokus na tie veci a potom ide to ďaleko ľahšie. A ak by si vedel tie stage rozdeliť, možno aj konkrétne povedať, ak môžete to zdieľať, že vlastne aké sú tie stage, aké ste si konkrétne dali? V prvom kroku samozrejme máme nejaké metriky, ako má byť nastavená firma. Je to na rok, na 2, na 3 a podobne. Čiže ten posledný stage je jasný a ten je ten najľahší, pretože každý má svoju víziu, každý vie svoje čísla, kam to chce dostať. Samozrejme aj Western Technologies máme svoje metriky, čiže tam to vlastne začína a končí, kde to chceme mať. Ale keď ideme postupne bližšie a bližšie k jednotlivým stageom, tak v tých prvých stageoch je to naozaj o tom, že treba mať vyladený obchod, treba mať vyladené financovanie a ziskovosť tých projektov, treba mať spokojných zákazníkov, treba mať zohratý tím. A pokiaľ by sme išli hlbšie a hlbšie do tých jednotlivých aspektov toho stageu, tak sa to presne týka týchto nejakých elementov. Nevieš podnikať alebo staviať firmu bez toho, aby si mal šikovných ľudí v tíme. A veľakrát ľudia sú ďaleko šikovnejší ako ja napríklad, možno ako Pali. A je dôležité fakt, že brať ich ako asset a starať sa o nich. A ja zo svojej pozície to aj tak vnímam, že moja pozícia je byť im k dispozícii, aby sme spoločne vedeli tie či už projekty spokojných zákazníkov a tak ďalej posunúť niekam ďalej. Čiže je to jeden z aspektov, ktorý v tom stage je. To znamená, vybudovali sme si flat štruktúru vo firme, kde za každý tím zodpovedá jeden človek, voláme ho head of. A pokiaľ toto nebude 100% fungovať, v tomto aspekte v rámci tých stageov sa nevieme hýbať ďalej, samozrejme. Keď toto bude vyladené, tak vieme ísť ďalej. Ja by som možno doplnil tie stage, lebo priznám sa, že táto myšlienka ma stále nadchýňa. A je to, myslím, celkom inovatívny prístup a beriem, že tento podcast má byť o biznise, má shapeovať, tvoriť. No a toto môže niečo akože pomôcť v inšpirácii pre ostatných. No a vlastne tie stage oni vznikli tak, že my sme prešli rôznymi fázami, aj keďže tých firiem teda mám viac, tak naozaj v každej firme akože de facto dookola riešiť to isté, produkty, biznis, spokojnosť, zákazníci, ľudia a tak ďalej. No a vlastne treba mať nejaký cieľ a k tomu cieľu sa nejako dostane, tak to je asi stratégia. No a teraz, keď máte stratégii, tak vždy sú tam nejaké také úlohy, vždy sa riešite operatívu a to sú tí klienti a vyvolí peniaze a potom riešite strategické úlohy. No a tie strategické úlohy sa dajú rôzne manažovať. No a my sme prešli teda rôznymi štádiami, mali sme rôznych konzultantov, každý nás vždy niekde posunul. Ja to platí, že aj my plánujeme do budúcna robiť ďalej s konzultantami, len mysleli sme, že nie je dobré, aby ste mali stále možno jedného, alebo non-stop. Čiže treba porobiť, prestať, to je naša technika. Akože myslíš v rámci konzultantov, že zmeniť ich? Externých, áno. A že zmeniť, ja si myslím, že je dobré aj zmeniť, lebo každý vás niekde posunie a potom, akože, aby vás stále niekde posúval, neviem, či je to úplne možné. No a potom viac menej nie je dobré robiť non-stop. Čiže toto je jedna vec, čo radím a to nás aj posunulo v tomto prístupe. No a ako sme dospeli k tým stageom, tak to bolo, že my sme kedysi robili klasika, však stratégia, dajme svodku, silné, slabé a tak ďalej a potom dajme zoznam úloh. OK, tak taký základ. Potom sme sa posunuli ďalej, že ako to ideme robiť, tak akože ďalšie bolo, že každá firma má nejaké oddelenia, tak asi každé oddelenie malo byť nejaké ciele, plány. Tak sme každé oddelenie dali nejaké ciele a plány. A teraz bolo, že vlastne každý teda nech na tých plánoch cieľov robí, tak správa aspoň 3 ciele z tých 10, čo tam máš a tak ďalej. Nefungovalo to úplne. To sme išli do ďalšieho stageu. Potom sme dali takzvaná, že stratégia podľa kolesa Z si pamätám, akože dobrá, aj nehovorím, že nefunguje. Ale tiež to bolo také, že vlastne
OK, tak poďme teda dať nejaký, akože OK, cieľ firmy je takýto, väčšinou tam býva obrad, expanzia, nejaký produkt, niečo také, každý chce raz napredovať. Na koleso Z hovorí o tom, že vlastne zameriate sa na nejakých zákazníkov, zameriate sa na nejaké produkty, zameriate sa na nejaké biznisovú oblasť a finančnú a v každej tej oblasti, pretože môžu inovácie a procesy, sa tak točí dookola tieto veci a v každej si dáte nejaké ciele. Len potom tých cieľov, ako keby, alebo nejaké kroky. Potom je celkom dosť a tiež otázka, kto ich popri tej operatíve zvláda. No a z tohto systému, ktorý tiež neúplne fungoval, ale nebol zlý, tak sme prešli teda do aktuálne najnovšieho a ja priznám, že na to sme nečítali ani knihu, ani nič, sme si dokonca trošku až sami vynuli. Ja priznám, že pozdravujem Miňa Čankyho, že tento nápad akože s ním určite súvisí. A vlastne bolo to o tom, že tú stratégiu firmy teda nestávame ani cez fotku, ani cez pocit, ani cez možno nejaké len dáta z minulosti, ale staviame to cez tie príčiny následky. To nás naučila jedna konzultantka Marcela Haušková. No a doteraz to používame a vlastne my keď si stanovíme cez tie príčiny následky ten problém a potom ho cez ten budúci strom vyriešime, tak tam vznikne strašne veľa úloh, čo sa dá robiť. A vlastne nedajú sa robiť ale naraz. Tak sme si povedali, že treba akože ohraničiť nejaký súbor úloh, ktoré spolu súvisia, majú nejaký kontext a nech je ich zopár a poďme ich riešiť, ale nedajme tam konkrétny termín, lebo keď to bude do roka, tak popri tej operátor môže to nezvládne. My si povedali, že dajme tam akoby, že nejaké kritérium KPI, kedy ten stage sa splní. To znamená súbor rovnakých nejakých kontextovo podobných vecí, čo rieši v tom výskume Futurality 3 nejaký problém a vás priblíži bližšie k cieľu a zároveň nedáte na to konkrétny čas, že do decembra, ale dáte na to, že robme to toľko, aby to bolo dobré a keď naplníme KPI napríklad, že 3 mesiace po sebe tento obrad alebo 6 mesiacov po sebe takéto číslo, tak stage odškrtneme a môžeme ísť do druhého stageu. Čo celkom sofistikovaná technika. My sme to nasadili v podstate v každej firme a ideme teraz takto, tak možno, že... Koľko takto už idete, prepáč? Akože už sme určite viac ako rok, už sme asi 2 roky v tomto, hej. Že keď... Tak už asi vieme teraz tým pádom zhodnotiť, funguje to? Prináša to úplne iný pohľad na tie strategické myšlienky a trošku to zreálňuje tie očakávania, pretože nie sú to vizionárske číselka alebo metriky, ktoré sú niekde za 3, 4, 5 rokov. Sú to veci tu a teraz, ktoré si vieme vyhodnotiť, ja neviem, za kvartál, za 2 kvartály a vieme sa posunúť ďalej. Človek, takisto ako keď máš nejaký svoj to-do list a odškrtávaš si veci, tak ťa to teší, si rád, že si niekam pohol a vidíš tie výsledky a to potom platí aj tu. Čiže tým, ako odškrtávame jednotlivé veci v rámci stageov, tak vidíme, že to celkom Na akom stage ste momentálne? Stage číslo 2. Už je tam 2. Po roku. Tak to, vidíš, tak asi úspešne. Asi funguje. No. Tak dobre, Ľuboš. A teraz prichádza možno práve tá praktická vec. Ako sa vám darí, už teda tebe budem hovoriť, aké tu samozrejme pali sedia, vravili ste, že stále je to nejakým spôsobom, stále si tam. Ako sa ti možno darí vlastne tieto inovácie, nazvime to tak, vlastne prináša reálne do praxe, do života, tvojim kolegom, tvojim podriadeným, tvojim tímom. Ako sa ti to darí a možno aký je tvoj po roku teraz, keď to vieš tak späťne zhodnotiť z toho výsledok, ako na to pozeráš? Tak tým, že ako ten prechod bol postupný a veľa tých myšlienok sme spolu kreovali a dávali do praxe vlastne spoločne. A treba povedať, že stratégia sa nastavuje nie na mesiac, 2, 3, ale na dlhšie obdobie. Stratégia má zmysel nastaviť na 2-3 roky dopredu, aby si vedel, kam smeruješ a čo chceš dosiahnuť a tomu prispôsobovať už tie čiastkové veci. To, čo aj v technológii sme zažili, je to, že sme celkom rýchlo narastli a procesy samozrejme dobiehajú za tým všetkým. Čiže je to isté, ako keď ideš po diaľnici a reálne ideš 150 a diaľnica ešte neexistuje a ty popri tom staviaš. Čiže veľakrát to je niečo podobné. To znamená, vyskočíme, robíme na projekte, je to možno niečo nové pre nás, nie je to úplne zladený tímovo, technologicky, procesne a podobne. Čiže tá moja úloha z mojej pozície je tieto veci dávať na to správne miesto a správne presúvať tie kocky. Tým, že sme zúžili aj trošku ten fokus na to, čo robíme a čo chceme robiť, tak sa to robí jednoduchšie. Nie je to o tom, že pondelok toto, útorok toto, stredu toto. Nebolo to takto samozrejme, ale boli také situácie, keď reálne človek mal taký široký záber na rôzne segmenty, rôzne technológie, rôznych klientov, že to bolo problematické potom uchopiť aj z pohľadu nejaké dlhodobej stratégie a fungovania toho tímu.
Čiže ja mám za to, že a stále tvrdím, že čím menej, tým lepšie a možno efektívnejšie a potom rozumne tie nožnice nejakým spôsobom a ďalej otvárať a rozťahovať. Čiže aj na základe tých skúseností, čo máme, si myslím, že sme trošku spokorneli, obidvaja. A už sa nepúšťame v podstate do nejakých noviniek a vecí a snažíme sa práve že robiť to, čo ide a vedieť to vyhodnotiť. Čiže už keď idem tak konkrétne, hej, je to fakt, že o tom, že tá štruktúra v tých tímoch je celkom flat a nesnažíme sa, že je to prekombinované navzájom, že jeden riadi jedného, jeden druhého. Tá synergia v tom tíme proste nejako funguje, keď nefunguje, tak sa robia hneď zmeny. Nie sme v podstate firma, ktorá si niečo nastaví a teraz čakáme 6 mesiacov, že čo to prinesie, ako sa to zmení. Snažíme sa robiť zmeny okamžite. A nie len na úrovni stratégie, ale už na tej procesnej. To znamená, nasadíme nejaký nástroj, skúšame nejaký postup. Funguje, nefunguje, keď nefunguje, nevadí, vypneme, ideme niečo ďalšie zase. Čiže snažíme sa ako keby stále držať tú víziu, tú stratégiu, kde to smerujeme. Na druhú stranu, keď niečo nefunguje, proste zmeníme to a ideme ďalej. Hej? A ešte pri tom počte ľudí sa to celkom dá. To som sa chcel spýtať, lebo vlastne je to taký trošku oxymoron, že na jednej strane obaja teraz, keď vás počúvam, hovoríte o tom, že niečo si dohodnete a práve, že ste zúžili ako keby ten fokus, že aby ste naozaj išli po, ako sa vraví, len po 2 kolaniciach, nemať 8 kolaníc a po 2 kolaniciach stabilne a dobre. Na druhej strane hovorí, že tá vlastne flexibilita toho rozhodovania a rýchlosť je vlastne možno aj taká kľúčová u vás, že to vám funguje. Začína byť kľúčová, ale nie len u nás, ale celkovo vidíme, že ten trh sa momentálne mení. Tak ako dakedy, tá myšlienka sa mi celkom páčila, keď som ju počul, že tak ako dakedy stačilo mať vysoké IQ a byť šikovný. Potom neskôr mať EQ, emocionálny kvocient a vedieť sa prispôsobiť a načúvať ľudí okolo seba, tak teraz je to AQ, to znamená kvocient, adaptivity kvocient, ktorý znamená, že ako sa rýchlo viem prispôsobiť danej situácii. A funguje to aj u nás, proste situácia, trh sa mení radikálne každým rokom, 2 rokoch a to, čo vám fungovalo možno 3-4 roky bez problémov, tak zrazu vám prestane fungovať. Je jeden stream produktov, na ktorom ste mali postavenú revenue alebo obrat firmy 3-4 roky, tak sa začal vypínať a je potrebné sa tomu prispôsobiť. To znamená, treba vedieť reagovať. Ako rýchlo, to už je otázka. Čo ti najviac pomohlo celú túto situáciu tej zmeny nejako uchopiť, pochopiť ju? Čo ti možno najviac pomáhalo, keď teraz nás niekto sleduje a presne rieši toto alebo počúva, keby si mu vedel poradiť, že toto naozaj mi pomohlo, toto je overená vec? Otázka je v akom kontexte. To, čo mne reálne pomohlo pri tej transformácii z jednej pozície na druhú, bolo to, že sa mám s kým radiť. A mám sa na koho obrátiť, pretože či chceme, či nie, človek v podstate sa učí neustále. Ja tiež kopec vecí pre mňa bolo nových, že pre mňa bola veľká pomoc to, že som sa vedel s Palim poradiť s ďalšími kľúčovými ľuďmi v tíme. A ja tvrdím to, že pokiaľ nemáte jasno v tom, alebo nie si úplne 100% presvedčený o veciach, treba o tom diskutovať. A pokiaľ sa o tom diskutuje, rozšíria sa obzory a tie pohľady, ako nerobíme úplne ľahké veci, to znamená tie rôzne aspekty, či už technologické, finančné, zákaznícke, obchodné, proste treba zliať dokopy a akože každý človek v tom týme má nejaký svoj pohľad a to mne reálne pomáha. Ako toto. Pali, ty si, keď to teraz možno vyhodnocuješ po roku, ak by si vedel tiež poradiť podnikateľom, odporučiť možno podnikateľom, ktorí niečo takéto zvažujú, čo by si im odporúčil? Čo by boli tie zásadné momenty, možno zásadné body, ako tú transformáciu urobiť dobre, ako to celé vlastne uchopiť? Tak určite, akože, ja nie som za to, že sa to má stať do pol roka. Čiže ja by som odporúčal, mám horizont 2 roky, že behom prvého roka sa akože prvýkrát pochytíte, pohádate, nejaký výmena názorov vznikne. Behom 2 rokov už vznikne viac a vidíte, ako to viete žehliť. Ja si myslím, že je to dosť aj o tomto. Čiže 2 roky, aby som dal normálne na to. Takto som celkom presvedčený. Čiže ja si myslím, že správne je to robiť tak, a to som zažil už veľakrát, aj v veľkých firmách som to videl, že tí CEO-via sú 2. Videl som dokonca, asi nebudem teraz menovať firmy, ale naozaj viacerých úspešných, že boli vlastne tí CEO-via dokonca označení ako co-CEO. Bačovali tam 2 roky.
A vlastne dokonca medzi nimi sa, niekedy sú také, že starý CEO, čo odchádza a dvaja noví a medzi nimi sa vyberá, alebo sú tí starí a noví co-CEOvia. Čiže toto je akože jedna vec, čo by som odporúčal, čiže chvíľku by tam spolu. Druhá vec, definitívne mať face-to-face porady, čiže ten nový a starý, že my to máme na týždennej báze a vždy prebereme aj operatívu, aj stratégiu, aj insighty, aj akože aj čo sa deje, vždy sa dejú aj rôzne ľudské veci, aj financie samozrejme a tak ďalej, čiže face-to-face porady. No a určite si myslím, že zase sme mali taký nástroj, keď sme systematickí, tak sme si spravili naozaj takú akože poctivú tabuľku, kde bolo presne o každom, že v čom je dobrý, v čom vyniká, čo sú silné stránky, v čom není dobrý, objektívne, čiže naozaj otvorená komunikácia, feedback, v tomto nie si dobrý. Potom akoby, čo by chcel robiť, lebo keď niekto niečo chce robiť a ešte je v tom dobrý, tak to je akože úplná bomba. No a z tohto sme vlastne si vylovili zodpovednosť a podľa toho sme aj trošku tú štruktúru nastavili, lebo asi nikto nie je Superman, žiadny CEO nevie všetko a má mať okolo seba tým ľudí, čo ho vedia doplniť. Mm-hmm. Čiže toto je akože dobrý nástroj, že takto si to povedať, cez toto, takisto si myslím, že sme to nikdy nevyčítali, nejako sme k tomu dospeli. A rozmýšľam, že to je asi všetko. Hej? Čiže nechať trošku na to čas, hej? Akože mať ten systém, hej? Že taká naozaj roadmapa, krok za krokom, potom kedy to oznámime klientom, potom bola presne porada stanovená ľuďmi, že kedy to oznámime ľuďom a tak ďalej, aby nevznikol nejaký... Tu ak ti môžem do toho vstúpiť, toto je možno ďalšia otázka, na ktorú môžeme prejsť tiež obaja, aby som poprosil, zareagujte. Ako ste to oznámali vlastne vo firme? Predpokladám, že najprv prišlo to rozhodnutie, až potom ste si povedali, že OK, v tomto momente to asi ideme povedať, alebo nie? No jasné, to teda akože nerozprávali sa mi zdá, že o tom, že ideme sa nejako zmeniť, ale možno, kebyže pripravujem možno nejakú zmenu, lebo potom vlastne, keby tam bola nejaká nejasnosť, tak tí ľudia keby to začnú riešiť. Čiže proste vedelo to pár kľúčových ľudí, ako to ideme spraviť, ostatní teda si mohli domyslieť, čak CEO a CEO a tak ďalej, že to nejako vedieme. A nič, potom bol nejaký deň, tak bolo, že oznámime nejaké organizačné zmeny, to niekedy to znie, že ideme niekoho vyhodiť, ale to je vždy katastrofa. Takýto mail z HR je vždy asi katastrofa. Ale neboli sme napísať, že ideme meniť CEO, to mi prípada ešte horšie, tak sme dali, že ideme akože nejakú štruktúru, ako sme to pekne povedali, aby to nespravilo také, že ideme vyhádzať ľudí. No a tak sme to dali, a bolo to pekné, mali sme zase, my vždy máme nejakú takú podpor, nejaký materiál, my sme taký dizajnový, tak že to tak pekne vyznie tam, tak sme to oznámili. Tak súhlasím, potvrdzujem. Ostal som ticho, že či chceš k tomu akože niečo, že či len áno, že neklame. Okay. No, poďme sa porozprávať aj reálne potom o budúcnosti, aj keď veľa sa o nej už vlastne rozprávame, ale aby sme to tak mali aj nejako tematicky. Poďme sa rozprávať o tom, že vlastne kam tú spoločnosť teraz by ste chceli viesť a vlastne na koho pleciach je to. To znamená, prvá otázka je, koho je to vlastne v tomto momente, keď niekto počúva a bude si predstavovať, že do tohto momentu prídeme, kedy je už 100% kompetencia, zodpovednosť na pleciach toho nového CEO, kedy určuje už teda na ďalšie, ako si vravel, stratégiu 2-3 roky ďalšie. Že kedy je tento moment, ako k tomu pristúpiť, ako to uchopiť? Ja si myslím, že tá zodpovednosť už momentálne na mojej strane, ale nie je to iba o mne samozrejme, čiže Pali tým, že má na starosti obchodnú časť a zastrešuje do veľkej miery obchod ako taký, ktorý drivuje spoločnosť ako sme my, tak má veľký vplyv na to, ako sa hýbeme a akým smerom sa vydáme. Čiže samozrejme sú tam veci okolo financií, okolo ľudí, okolo krátkodobého plánovania, dlhodobého plánovania, nejakej stability do budúcnosti a podobne, ale pri tých kľúčových veciach sa neustále bavíme a spolu diskutujeme a na konci dňa, keď vznikne nejaký problém, ja som tá osoba, ktorá to začne asi riešiť nejakým spôsobom, ak je to fakt, že veľký problém, lebo samozrejme aj také vznikajú, netvárme sa, že všetko funguje vždy ako má, proste je to živý organizmus, tak buď poprosím Paliho, že potrebujem pomôcť niečím, buď Pali poprosím mňa, že potrebuje pomôcť niečím zase z mojej strany. A nejak tak už sme naladení, že tie zložité veci stále spolu diskutujeme, tie menej zložité alebo veci štandardné samozrejme už idú za mnou. Mm-hmm. Pali, ty si to vnímal už tiež na začiatku, alebo toto je taká nejakým spôsobom jasná štruktúra, ako by to malo byť, že toto je ten ideálny scenár? Ja som to vnímal teda tak, poviem otvorene, že áno, že tá príprava bola plná poctivá, že sme to naozaj, že 2 roky akože postupne na to išli a bol tam v tom nejaký proces.
No a ja som to zobral akože dňom, keď teda sme to oznámili ľuďom, tak sme si aj vymenili, sa mi zdá, že podpisy aj v mailoch, Všetko, aj na áno. LinkedIn, všetko možné a vtedy akože za mňa asi aj opadli niektoré vety, že tak nech sa páči, ale v dobrom samozrejme, tak už si CEO, ja som teda za tebou, hej, že ťa mám podporovať. Čiže ja som to bral v tým prvým oficiálnym dňom, čiže definitívne To je ten day one, čo potvrdzujem, sme to je day spomínali. one, čiže day one tam bol. Áno, a asi to je ono. No. Čiže... Ostaňme možno pri tomto, lebo tu si povedal jednu takú zaujímavú vec a stále sa vlastne tak trošku okolo toho moceme, že sedíte tu obaja, ty si vlastne stále vo firme, to znamená, neopustil si firmu, nikto ťa nejakým spôsobom majiteľ, aj keď vlastne v tomto prípade je to tak trošku iný kontext, ale že majiteľ ťa ako CEO nevyhodil. Stále sa bavíme o tom, že vlastne je to taký ten happy end, že ako ideálna situácia v spoločnosti, kedy jeden CEO ide, nazvime to vyššie, alebo ide riešiť proste niečo iné, čo je pre neho prospešné, čo je šťastný a vlastne trošku, ako si povedal, moje odľahne, nový CEO prichádza plný síl a tak ďalej. Ale môže byť aj situácia, a aj tí, ktorí nasledujú a počúvajú, môžu práve riešiť tú situáciu, že neodchádza niekto úplne šťastný. Neodchádza v dobrom. Nazvime to tak, že jednoducho stali sa nejaké problémy, nazvime to nejaké fuck upy a tak ďalej. CEO musí z jeden proste z kola ven, prichádza druhý. Ako podľa vás, ak viete sa nad tým, ak ste sa možno niekedy vôbec nad tým zamysleli, že je takáto situácia, že je odlišná od vašej, že čo vtedy poradiť? Čo by ste možno povedali, že z toho, čo vy ste zažili, čo ako ste to perfektne uchopili naozaj, že s happy endom, tak čo vám z toho vzniká, že možno nejaké body, nejaké kľúčové momenty, ktoré by ste vedeli zdieľať tým, že OK, ale takto, keď by ste to urobili, tak to vie byť lepšie, je to znesiteľnejšie, je to pre firmu efektívnejšie, je to plynulejšie. Čiže keď vznikne už ten problém, teda, že jeden musí odísť, takže okolo toho, že čo možno by sme poradili tomu CEO-vi, ako konať, prípadne tomu majiteľovi. Komukoľvek v princípe, lebo si myslím, že to je to, že keď niekto neodchádza v dobrom, že nie je to, vieš čo myslím, že tá situácia jednoducho nie je príjemná, keď to pomenujeme, že nie je príjemná, hej, pre niekoho je, pre niekoho nie je, pre vás tu bola obidvoch príjemná, ale pre niekoho by nebola. Či ste sa možno, keď sa teraz nad tým tak zamyslíme spoločne, že či vám z toho niečo vyplýva, že, okay, že toto je vec, ktorá istý moment, na čo sme si vyslovene obaja dali pozor, aby sa nám nestala, lebo je kľúčová. Ja rozmýšľam, že asi nechcú akékoľvek emócie, tak asi není dobre sa roziť zlom. Taká moja filozofia životná je, že ja sa snažím byť s každým kamarád a tak už som zažil rôzne, aj ma oklamali, aj tí, čo sa stalo, hej, nedržali slova, ale akoby ja to berem tak, že si treba aj odpustiť. Hej. Čiže možno, že aj to je v tom, hej, že OK, možno nebudeme teraz najlepší biznis kamaráti, a nebudeme robiť biznis, ale akože môžeme byť, že kámoši, že ti zdvihnem, alebo ťa pozdravím. Či ja si myslím, že toto je tam určite, že ja som za to, že aj keď tá ľudskosť, môžeme to nazvať ľudskosťou. Presne, že by to malo zostať stále takej rovine, že si neporadí. A podľa mňa ako na druhej strane aj si myslím, že je to dobré vždy spraviť nejaký kompromis, lebo tam sú rôzne názory, že ja tiež moja taká druhá vec, že sa snažím tak viesť, že nie úplne radikálne, ale ja sám si myslím, že viem robiť kompromisy aj s klientami, aj interne s spoločníkmi. A potom sa napríklad nestane to, že začnú robiť zle, lebo to môže byť ten efekt, hej, že nejaký sport tam môže byť, nejaké, ja neviem, únik dát, alebo, ja neviem, môže kľudne, že začať kradnúť akože ľudí, lebo založiť druhú firmu a tak ďalej. Či ja si myslím, že roziť sa v dobrom, hej, zachovať tú ľudskosť, spraviť nejaké kompromisy, hej, kompromis podľa mňa, keď každého to trošku bolí, keď to každého trošku bolí, tak vtedy je dobrý kompromis, hej, ale to je tým pádom správne. A asi takto by som to akože rozviazal. Napadá ťa niečo, Ľuboš? Napadá ti, prepáč, niečo? Tak ono platí, že pokiaľ to nefunguje, tak to treba ukončiť nejakým spôsobom a nejako to naťahovať asi nemá zmysel a akože v tých vedúcich pozíciách reálne, keď také niečo vznikne, tak to potom robí škodu nejakú okolo seba a tá aura nie je príjemná a cíti to na každej strane. Ne? Čiže ak to vieskaluješ do takého stavu, tak treba to uzavrieť čím skôr. To, či tie vzťahy potom budú dobré alebo nebudú dobré, jasné, čím sú lepšie, o to lepšie, lebo tie emócie opadnú a to je úplne normálne. Na konci dňa je to o tom, že človek musí dať bokom tie emócie a ísť do dôsledkov, pretože ako náhle sa človek začne baviť už vecne a pri nejakom rozdeľovaní si kompetencií,
Lebo treba si uvedomiť, že aj ten priebeh, aj keď sa rozchádzajú dve hlavné entity, dajme tomu vo firme, tak to trvá nejaký čas. Čiže treba riešiť tie veci, nedá sa to fungovať tak, že ja poviem, že nie, on povie, že nie a vybavené. Čiže tá snaha o dohodu tam musí byť. Keď to nie je, tak to sa nejak nedá a potom to končí väčšinou katastrofou a takých sme už videli možno aj viackrát. Poďme na tému hodnotenia tejto zmeny. Prešiel rok, takže viete asi už obaja minimálne spätne a verím tomu, a to je možno otázka, kedy prichádza možno to prvotné hodnotenie. Keď príde k takejto zmene, k takémuto transferu zodpovedností aj kompetencií, tak kedy vy ste povedali, že každý týždeň, ak som dobre zachytil, mávate nejaký status, nejaké one-to-one, face-to-face, nazvime to akokoľvek. Čiže poďme na tému teda hodnotenia, tejto zmeny, výmeny, môžeme to nazvať. Ako to uchopiť tak, aby to malo ten správny smer? Aby to hodnotenie vlastne splňalo účel a bolo prospešné. A teraz otázka, že pre koho? Pre firmu? Pre CEO? Tak dá sa na to pozrieť z viacerých hľadisk. Akože, ja si myslím, že ako vždy každá firma žije z toho produktu, z tých klientov. Ten produkt asi niekto užíva, či to sú klienti, zákazníci. Tak ja si myslím, že určite jeden parameter je spokojnosť zákazníkov. Že ako dlho mám a tak ďalej. Čiže to je jeden parameter, na ktorý sa dá pozrieť. A druhý parameter samozrejme finančný, čiže tržby, zisky a tak ďalej. A ďalší parameter, ktorý akože by som určite hodnotil, sú podľa mňa ľudia, ten tím. Ten tím, že ako zafluktoval, alebo ako sa doplnil, aká je tam sila, aká je tam tá synergia. A ja si myslím, že potom aj to, že asi bol stanovený nejaký rozvojový plán, nejaký cieľ a asi, že koľko sa z toho odškrtlo, kde sa to posunulo. No, čiže asi takto by som to nahrubo zhodnotil. A ja si myslím, že taký rok na to treba dať. Že kvartálne málo, 6 mesiacov tiež. Podľa mňa rok je akože OK doba, že po roku sa dá niečo zhodnotiť. Ty to ako vnímaš, Ľuboš? To hodnotenie reálne už vlastne asi k tomu asi aj teraz prišlo, keď vravíš rok, alebo niekde ste teraz v tej fázi. A ak by si vedel možno zase za seba teraz ale konkrétne povedať. Ako hodnotíš ten svoj rok? Možno neviem, či sa ideme konkrétne baviť aj o tom, že či si splnil nejaké vaše vízie, ciele, ako si sa ti podarilo s tým vypasovať. A keby si sa vedel vrátiť rok dozadu a poradiť poslucháčom a divákom, že možno čo by si urobil inak a čo vieš, že funguje? Dobrá otázka, samozrejme. Hodnotiť by mal Pali, alebo respektíve board, ktorý tam máme, čiže to bez debaty. Jak zo svojho pohľadu, ako to vidím, je, že pre mňa to bola veľká zmena. Nie len profesne, ale aj ľudsky. Človek by mal sa vedieť odzumovať z tých detailov na tú vyššiu úroveň a to potom pomáha na to, aby človek si spravil ten nadhľad. Tie nejaké parametre KPIčka máme samozrejme vo firme definované, Pali v podstate aj vymenoval, čiže sú to nejaké presné čísla, ku ktorým niekde sa blížime viacej, niekde menej, čiže taký je život, to je úplne v poriadku. Ja čo mám veľmi rád je byť blízko aj jednotlivým ľuďom vo firme, stále nie sme korporácie alebo firme o stovkách ľudí. Čiže ja sa snažím byť blízko ľuďom, baviť sa s ľuďmi a trošku vedieť diskutovať aj o pozitívnych, negatívnych stránkach a veci, čiže to je možno taký ten sekundárny efekt, ktorý mňa trošku aj naplňa a poháňa v tom, že aj keď možno niektoré čísla idú dobre alebo nejdú dobre, tak je tam aj ten osobný pohľad a pohľad, to, čo sa nám podarilo vytvoriť v rámci STR Technologies a to je jeden z aspektov, ktorý možno Pali nespomenul, ale ktorý je veľmi dôležitý zase z môjho pohľadu. Čiže aby som to tak dal do také laickej úrovne mojej, keď ťa počúvam, že vlastne feedback od kolegov, ako keby feedback od tvojho tímu? Napríklad feedback od kolegov, spokojnosť zákazníkov, samozrejme super, keď robíš na niečom pol roka, rok a potom si sadneš s klientom a vypočuješ si pozitívne veci na tie delivery, čo sa podarili a podobne. Samozrejme, sem tam sú aj negatívne, to je úplne v pohode, ale mám za to, že spokojnosť našich zákazníkov za posledný rok je fakt, že veľmi dobrá. A bavím sa s tými klientami, riešim na dennej báze s klientami to, čo vlastne dodávame a to, čo deliverujeme, aká je spokojnosť a to ťa naplňa nejakou energiou. Čiže vnímam to ako jeden z tých aspektov, prečo hodnotím ten rok tiež dobre.
ešte doplňme možno tú moju otázku, že keby sa vedel vrátiť rok dozadu, čo by si možno urobil inak a čo by si poradil, že toto určite funguje a toto nefunguje? Treba sa vedieť prispôsobiť tej situácii, možno niekedy radikálnejšie. To znamená nečakať na to, že OK, on sa to dúfam zmení, on to dúfam bude lepšie a podobne. Čiže je to trošku, vychádza to trošku aj z môjho nastavenia osobného, samozrejme, čiže v niektorých veciach som možno optimista a viac ako by som mal byť, čo niekedy neplatí. Hej. Čiže keby si poviem spätne, tak byť niečo radikálnejší a teraz nevravím, že toho vyhodiť, alebo tamto klienta pustiť, alebo tento produkt neriešiť. Je to sumár keby rôznych aspektov, ktoré tam človek rieši a to by som si povedal znova, že asi takto. A možno niečo, čo vieš, že nefunguje, že toto, alebo možno ani si to, že nerobil, lebo ti to bolo jasné, ale že si sa vyvaroval, že aby sa aj ostatní vyvarovali, že do tohto nespadnite, tento krok nie je dobrý, toto ja neviem, nejakým spôsobom mechanika rozhodovania alebo stratégia, ktorá určite nie je funkčná. A ktorú možno ty vnímaš, že konkurenti treba zrobili, hej, nechcem ťa navádzať, ale vyslovene, že poďme aj na to, čo nefunguje, pomenovať. Nemôžeš sa rozhodovať impulzívne pri ťažkých situáciách. Treba naozaj skľudniť emócie a začať robiť to step by step, premyslieť si, že čo treba a čo nie. Zachovať si chladnú hlavu, tak to nazvem. Čiže či chceme, či nie, tých situácií je množstvo a niekedy sú hociaké ťažké situácie. Mne najviac pomáha to, že treba sa normálne ísť vydýchať, ísť si zabehať, ísť spraviť čokoľvek, trošku mať chladnú hlavu a potom vedieť tie veci diskutovať. Hej. A tiež neverím úplne autoritatívnemu prístupu pri riadení firmy, to znamená búchať do stola a tvrdiť, že bude to takto a takto. To v podstate spojené s tým, čo sme sa bavili, že je potrebné akože sa rozprávať o rôznych veciach otvorene a transparentne. Na druhú stranu ani úplná demokracia nie je fajn. Hej. Čiže akože ja stávam taký názor, že taká, aby nevyznelo zle, taká polodiktatúra, akože vie byť fajn, hej, ale taká primeraná, niekedy fakt, že vedieť byť akože prísny vo veciach, ale niekedy vedieť počúvať ľudí a povoliť a nájsť tú synergiu, hej, čiže to nám funguje, to mne v podstate funguje a tak sa snažím ja pracovať. Nevravím, že to je u každého takto, samozrejme, biznisy sú rôzne, segmenty sú rôzne, nie však to tak je, ale mám za to, že v našom segmente to môže byť cesta. Čo ťa baví na tvojej pozícii najviac? To je dobrá otázka, opäť. Čiže na začiatku zaznelo, že som vyrástol z nejakých skúseností alebo z niečoho, čo som robil v oblasti technológií, v oblasti vývoja a podobne. A je to niečo, čo ma vždy nútilo mať nejaký hands-on aj na tých riešeniach, aj na tých projektoch, ktoré dodávame klientovi. Mňa baví veľakrát sa ponárať dovnútra, do tých vecí, aby som tomu rozumel, aj technologicky. To, čo ma ale baví, je, že vedieť sa odzumovať zase z toho celého a pozrieť sa s tým nadhľadom na tie ostatné aspekty, čo sú konkrétne v nejakých projektoch, produktoch a podobne. Aj ten finančný aspekt, aj ten ľudský aspekt, aj toho klienta. A baví ma mať taký globálny pohľad a vedieť sa baviť s klientom akože tak plošne, hej, že nie je to iba o jednej veci, o druhej, ale akože taký overall nad tým celým mať a to je to, čo mňa baví na tej práci. Pali, ty už teraz, keď sme si zhodnotili ako keby, tak v rámci toho hodnotenia vieš ty povedať možno, že v čom tento rok bol pre teba ako keby iný z pohľadu toho, že si mal, vlastne môžeme to nazvať taký turbulentný, lebo ako si spomínal, aby sme to tak zhrnuli, že na jednej strane vlastne si niečo pustil, zasa niečo nové prišlo, zároveň si bol v úplne inej pozícii, aj teda voči Lubošovi, aj voči teda SR Technologies. A ako vnímaš ten rok, čo ti to možno dalo, čo ti to vzalo a tiež skús povedať aj pozitíva, ale aj negatívum, že poradiť, na čo si dať pozor. Tak dalo mi to určite, mne to dalo trochu možno aj viac energie, lebo vlastne ja som trošku si povedal, že teda nie som CEO, CEO je teda Lubo, ale sme si povedali, že mám teraz pomôcť vybudovať obchod. A to je v podstate asi moja silná stránka, to sme aj v tej tabulke teda mali. Aj ma to baví, tak som sa do toho proste oprel. A dalo mi to aj energiu, že sa fokusujem na to, čo som dobrý, aj ma to baví. Nemusím robiť možno tie veci, čo ma až tak nebavili, aj také finančné veci a priznám, že niekedy aj však vždy sú nejaké problémy, to teda rád prenechávam, pokiaľ ma Ľubo nepožiada o pomoc. Tak toto asi bolo také, čiže vlastne tým, že som zostal vo firme a
tak som si povedal, akože budem ďalej na tej z mojej pozície, že chcem pomôcť obchodu, kým tam akože nenájdeme ešte nejakého šéfa obchodu. To je nejaká moja rola, čo mi tam zostala, na ktoré teraz robím. A toto mi to vlastne dalo. Dalo mi to energiu, proste ma to baví a to je to pozitívne. A rozmýšľam, že to negatívne ešte, čo je na tom, že ako som odišiel, tak je to trošku také, že hej, no tak keď nie si ho, tak to trošku ako zašteklí, hej, že ego, tak áno. Jasné. Tak proste nie som CEO technologickej firmy, tak jasné, že to je to. Ale si CEO zase iných firiem. OK, áno, ale tá technologická je akože naša veľmi podstatná, je najväčšia firma. To je tá frajerina. Hej, tak určite, tak negatívne, akože áno, tak o niečo sa aj proste prišlo, hej. A možno, že ešte rozmýšľam, že čo mi to ešte nejako vzalo, tak možno, že mám ešte menší nejaký kontakt s niektorými ľuďmi, čo akoby, že, hej, že bol som tam s nimi rád a teraz, keď tam už toľko nie som, lebo som sa dal opravdu do iných aktivít, tak aj to môže byť také negatívne. Že som trochu odzumoval a proste mal som tam aj kolegov, aj kamošov a ešte som s ním menej, tak sa mi kedy stáva, keďže mám tých firiem viac, tak vlastne som všade a nikde a dosť často bývam aj sám, že či napríklad toto sa. Aké sú hlavné znaky toho, že táto výmena bola úspešná? Hlavné znaky úspešnej výmeny je podľa mňa, ja si myslím, že tá firma ďalej napreduje, že to vidie v tých parametroch, ktoré sme už vlastne ďalej menovať, čiže napreduje v tých parametroch a ja musím povedať, že tak feedback od ľudí, však nemeniajú sa, sú spokojní, však máme nejaké výskumy, prieskumy, dotazníky spokojnosti aj tých klientov. A akože ja keď vidím, ako to Ľubo riadi, ja som vždy poviem, že takto som si to predstavoval, že to robí dobre. Ja mu tak poviem, že naozaj na tých poradách SEO, ktoré máme, také SEO newslettere vznikli, a nové myšlienky dal, tak proste veľa vecí som ja tak nerobil proste, dobre. Tak proste ten pocit, že to robí lepšie ako ja, tak asi to znamená, že je to úspešné. Ty to ako vnímaš, keď mal by si tak seba kriticky teraz otvorene povedať, že tie veci a tá zmena bola super, že naozaj je úspešná? Samozrejme, ten feedback sa dobre počúva od Palio, čiže to sa mi páči, akože poviem otvorene na druhú stranu, takže tam veľa vecí, čo samozrejme čaká, čo treba riešiť, čiže ja cítim, že množstvo aktivít, na ktoré absolútne nebol čas, tak postupne treba nájsť ten čas a treba im venovať ten effort, aby sa to rozhýbalo. Technology má víziu a my chceme expandovať, my chceme mať zahraničné trhy. Máme viacerých zákazníkov v zahraničí, ale chceme ich mať viacej. Chceme mať vlastný produkt napríklad. Viackrát sme sa snažili o nejaký vlastný produkt. Čiže mám za to, že tie stage nejako sú nastavené, ale ani náhodou nie sme tam, kde by sme sa chceli dostať. Čiže je tam ešte čo robiť a kriticky, ak môžem niečo povedať, je to, že ten čas je veľakrát to obmedzujúce a treba si vyberať a my sme takí, že by sme radi aj to a veľakrát problém je vybrať si, čo naozaj by som chcel. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme my. Ďakujeme. Ideme na štandardné 3 otázky, ktoré dávame našim hosťom v tomto podcaste. Je to najobľúbenejšia kniha, ktorá nás nejako ovplyvnila, následne podcast, no a potom pôjdeme aj na osobu, ktorá vás nejako ovplyvnila. Takže páni, začneme teda. Aká je jedna kniha, ktorá vás najviac inšpirovala, možno ovplyvnila v oblasti podnikania? Tak kniha, ktorá ma najviac ovplyvnila, tak asi taká klasika, ale je to pravda, inšpirácie Baťa. Tak z tej som asi najviac načerpal za poslednú obdobie. Super. Luboš? Ja čítam veľa, ale v poslednej dobe sú to knihy, nie odborné knihy, pretože potrebujem si oddychnúť pri knihách a nemám vyslovene špecifickú knihu, ktorú by som teraz spomenul. Čítať treba čo najviac. Super. Aký je podcast, ktorý vás ovplyvnil v oblasti podnikania? Ja priznám, že až tak toľko tých podcastov nepočúvam, ak tak som asi viac v audioknihách. Ale z tých podcastov, ktoré som počúval a teda som si najviac odniesol, tak musím povedať, že to bol Michal Truban podcast. Tam bolo však super hostia a páči sa mi, ako sa ich pýta.
a pri veľa som si z nich porobil nejaké taký takeaway, tak to sa mi páčilo. Ja mám veľmi rád podcasty Lexa Friedmana. Sú to také dlhšie podcasty, ale má tam veľmi zaujímavých hostí. A hostí z rôznych segmentov. Biznis, technológie, kľudne vesmír, veda, politika, čokoľvek. A človeka to tak inšpiruje, keď si navníma aj rôzne iné svety a nielen ten svoj. Ďakujem. Aká osoba vás inšpirovala v oblasti podnikania alebo nejakým spôsobom ovplyvnila na vašej ceste? Tak okrem klasiky, že to bol najprv Jobs, potom to bol Elon Musk, keď tým sa všetkým prešiel, tak teda ja priznám aj, že v rôznych obdobiach sa mi to aj mení. A teraz priznám, že trošku som tak, že čakám zase, kto príde. Ale posledný, kto bol, tak to bol Jano Košturiak. A môže ho niektoré poznajú. A on je vlastne taký inovátor, vizionár a aj pomáhal, konzultoval, koučoval vlastne vo firme veci a nejaké možno osobné veci. A ten určite tak rezonuje v poslednom období u mňa. U mňa rezonuje šéfku Amazonu, Jeff Bezos. A ten dôvod je jednoduchý. Vybudoval riadnu firmu a páči sa mi, ako to ďalej replikuje do svojej vesmírnej firmy a robí Blue Origin, že to, čo mu fungovalo v Amazone, že robí infraštruktúru pre ďalších, tak to vlastne teraz robí, alebo sa snaží robiť vo vesmíre, kde chce vybudovať infraštruktúru pre ďalších, aby sa tam mohli robiť či už vesmírne veci, vesmírne startupy a podobne. Ďakujem pekne.